Zdravím vás, kryptoinvestori, na mojom videu, na mojom kanáli Kryptoinvest. Som veľmi rád, že ste zase prišli na moje video, alebo teda konkrétne na livestream. Všetci, čo ste v čete, zatiaľ teda bez nejakých podmienok, určite zahlasujte. Dal som tam taký post, alebo taký nápad, že či dať chat v livestreame len a len pre odberateľov. Nie je to skrz toho, aby som si nahnal nejakých ľudí, ale je to hlavne skrz toho, aby sme teda brali chat tých ľudí, ktorí odberajú môj kanál, a hlavne teda je to prevencia kvôli nejakým spamerom a tým, čo budú proste tu na do chatu chodiť a spamovať jeden coin, ktorý nájdu nejaký, keď ešte ani nevyšiel skoro na markete, a budú ho spamovať a zabíjať kompletne tým celý chat. Alebo som si všimol nejaké komenty, neviem, nejaká doktorka Luisová alebo niečo také, čiže to sú presne také tie veci, čo môžu zabrániť tomu, aby sa diali takéto veci na livestream. Ani som potom nechápal, že o čo sa tam jedná na tých mojich komentoch. Čiže prejdem správami, vyjadrite sa tam každý, či ste odoberateľ alebo nie ste odoberateľ, môžete sa na to vyjadriť, určite sa na to vyjadrite, a podľa toho sa zariadíme po konci správ. Čiže dobre, poďme teda rovno na správy, čo sa týka marketu. Market cap nám sedí na hodnote 2,1 biliónov dolárov, čiže minus 4,4%, čo sa týka Bitcoin dominancia 39,7%, máme tu aj najväčších víťazov dneška, a tým je Tezos, Cosmos, Hedera, Hashgraph, Icon, Osmosis. Ináč ten Osmosis krásne lieta vďaka tomu Cosmosu, alebo teda Cosmos vďaka tejto danej sieti. Musím sa na to viac pozrieť. Mám taký pocit, že je to ich decentralizovaná burza, ako som sa na to pozeral, celkovo taká pekná grafická. Polkadot, Stack, Monero, Mina, Protocol a tak ďalej. Alebo teda nie, že a tak ďalej, tu to prakticky končí, keďže sú to všetko stablecoiny. A čo sa týka najväčších lúzrov dneška, tak to máme Avalanche, Phantom. Avalanche určite nepomohlo to, že jeden z projektov, ktorý bol vytvorený na Avalanche, mal nejaký bug, a vďaka tomu bugu sa alebo teda boli ukradnuté niekoľko tokenov, niekoľko miliónov tokenov. Phantom, Near, Radium, Helium, FTX token, Cardano, Terra, Theta Network, OMG, Solana a tak ďalej a tak ďalej. Celkovo riadny a krásny výplach na tom danom markete. Dobre, čo sa Bitcoinu týka, tak ten má dnes riadne pekný volatilný deň. Dnes sme sa ocitli na hodnote 46 877 dolárov, následne odrazenie, pušnutie smerom dole až na hodnotu 43 500 dolárov, čiže krásny pohyb 3000 dolárov. Teraz zase atakujeme tú hodnotu predchádzajúcej rezistencie. Čiže Bitcoin zatiaľ teda odoláva tej predchádzajúcej, alebo teda tej supportovej, prerazenie tej supportovej zóny, čože zatiaľ dobre. Ja dúfam, že sa udržíme v tomto trojuholníku, po prípade, ak by sme mali zletieť, aby sme sa držali niečo okolo tej 40 tisícky a následne atakovali náspäť hodnoty tej 50 tisícky, to by bolo celkovo vynikajúce. Čiže tí, čo neviete, o čom rozprávam, tak si môžete predstaviť takýto trojuholník, ktorý nasleduje, alebo teda aj dal som takú vybodkovanú čiaru, hej, že jeden scenár je takýto. Mne najviac fakt osobne vyhovuje práve, alebo celkovo najviac sa mi páči a najviac logiku mi dáva práve ten vybodkovaný kanál, skrz toho, že toto sa dá považovať ten predchádzajúci high ako za fake out, a následne tu na to krásne tvorí nejakú tú rezistenciu, prakticky už tretí dotyk, alebo od úplného píku a od úplného vrchu práve táto čierna línia. Čiže jeden trojuholník si môžete predstaviť, a niekde sa to tu aj kreslí, tie trojuholníky. Jeden trojuholník si môžete predstaviť takýto, hej, že je tu takýto trojuholník, alebo hej, keby sme mali prepadnúť cez túto danú hodnotu, čiže nižšie na tú 40 tisícku, čiže môžete si všimnúť, že by to tvorilo nejaký trojuholník, alebo po prípade až takýto trojuholník, čož by nám celkovo otvorilo ďalšie hodnoty supportu, hej, čiže tie supportové zóny sú pri tej 40 tisícke, alebo teda konkrétne teraz na týchto daných hodnotách 44 500 dolár. Potom ďalší prepad a silnejšia supportová zóna je práve na hodnotách alebo medzi hodnotami tých 40 tisíc a 40 700 dolárov. Po prípade tá najspodnejšia línia je presne tá 29 alebo teda 30 tisícka, necelá 30 tisícka. Čiže uvidíme, že ktorý pattern sa nám teda potvrdí, ale v livestreame si o tom porozprávame trošičku viac. A poďme teda na správy, keďže máme tu nejakú korekciu a viacero analytikov sa vyjadruje, že či to
je teda už bear fáza alebo nejaká zdravá korekcia. William Clemente, veľmi populárne a veľmi známy teraz on-chain analytik, veľmi mladý hlavne, ktorý sa pozerá čisto a čisto len na on-chain data, tak poukázal na to, že prakticky tento dump bol spôsobený likvidiačkami, hej, to sme rozprávali už, mám taký pocit, pred troma dňami, že to bolo spôsobené prakticky ten veľký pád, alebo tá prvá sviečka bola spôsobená práve likvidiačkami, keďže tam to bolo celkovo dosť zjavné a následne tu potom dal ďalšie charty na supply shock ratio, kde si môžete všimnúť, že všetky tieto ukazovatele sú proste nasmerované smerom hore a je tu jednoznačná kumulácia Bitcoinu. Celkovo stále viac a viac Bitcoinu odchádza z burz, čiže to je taká dosť nevydaná vec. Po väčšine pri nejakých veľkých a dramatických pádoch prichádzajú coiny na burzu, kdežto ľudia sa to snažia zbavovať tých coinov, hej, a všetko to dávať do stablecoinu, a tu nám máme prakticky opačnú story, kedy stablecoiny čakajú na burze na to, aby sa investovali do nejakých altcoinov alebo do nejakých kryptomien, hej, taký je aspoň predpoklad, čiže také to zhrnutie Villa Clementeho je, že on to považuje ako za zdravé vypláchnutie marketa. Čiže ja sa zatiaľ prikláňam k tomu, že nemáme na to dosť dát, hej. Nemáme tu fakt, že dáta, mali sme krásny progres smerom hore, teraz máme vytvorené prvýkrát nové low a je otázne teraz, že či začneme robiť nižšie low, než je toto, kdežto bude obrovský problém pre niektorých, alebo proste začneme sa odrážať od supportovej zóny a tým pádom bude stále, alebo teda keď sa odrazíme a začneme odrážať o 44 tisícky, po prípade 40 tisícky, bude tu veľký tlak práve na túto rezistenčnú zónu. A už z histórie celkovo vieme, keď sledujete môj kanál, čím viac sa testuje nejaká línia, tým väčší predpoklad, že tá línia bude prerušená alebo teda narušená. Ďalší analytici alebo ďalší tradery z Twitteru, tí si takisto myslia, že zatiaľ je úplne všetko v poriadku, konkrétne Kaleos, ten má fakt, že obrovský following na Twitteri, 279 tisíc ľudí na Twitteri, čiže celkovo zaujímavé číslo, sa vyjadril a teda poukázal na charty na Ether a takisto aj na Bitcoin. On prakticky poukazuje tú líniu, ktorú sme predtým brali dávnejšie ako rezistenčnú zónu. Čiže celkovo tá hodnota toho dotyku na tej spodnej línii je na hodnote 37 tisíc dolárov, zhruba niečo okolo tej 37 tisícky, ako si môžete všimnúť na tomto čarte, hej, čiže práve ten odraz by mal teraz, alebo by bol na hodnote nejakých 37 tisíc dolárov, čo celkovo, keď si pozriete to predchádzajúce video, ktoré som robil, by celkovo súhlasilo s tou hodnotou, ktorú poukazoval Peter Brand, alebo kde bol ten jeho bear flag zobrazený, čiže to sa takisto pozrieme na to v dnešnom videu. Celkovo viacero spoločností, viacero investorov je stále veľmi pozitívnych voči Bitcoinu a hlavne teda aj Visa tá kompletne mení názor na kryptomeny a vyzerá to tak, že očakávajú extrémne veľký progres v priebehu nejakých 5 rokov, čo sa kryptomen týka. Už teraz je ten progres úplne šialený, celkovú adopciu máme tu úplne vynikajúcu a preto Visa proste radšej bude pripravená, ako by mala misnúť tú danú loď. A tu je presne ten opak, kdežto niektorí, proste tí, čo ich nazývame gold bug, hej, tak proste hejtujú Bitcoin, napríklad jeden človek, určite musím hovoriť, že ktorý od roku 2013 je jeden človek, ktorý hejtuje v kuse dookola Bitcoin bez toho, aby trošku zmenil ten svoj názor alebo ten pohľad na vec a zainvestoval do Bitcoinu alebo celkovo do niektorých kryptoprojektov a prakticky od 2013. len sa pozerá na ten obrovský a šialný progres, čo sa krypta týka a Visa sa rozhodla, že nepôjde práve jeho v šľapajách a radšej sa pripraví na to, že ak by náhodou prišli nejaké vhodné regulácie, že tento market môže totálne vybuchnúť. Takisto aj Bill Miller, je to miliardár, ktorý má hedge fund, a ten sa vyjadril, že Bitcoin má oveľa lepší potenciál rastu a veľmi priaznivejší potenciál rastu, než, alebo lepšie výhľadky, než má zlato. Čiže práve on sa pozerá na to, alebo teda vyjadruje sa o Bitcoine, že to je digitálne zlato a myslí si, že z dlhodobého hľadiska je to oveľa lepšia investícia, čo sa profitov týka, než je zlato. Čiže dúfam, že tento pán bude mať určite pravdu a to je ďalší obrovský hráč, ďalšia obrovská ryba, ktorá tak
takto uvažuje. A takisto aj Fidelity, tí sa vyjadrili, že inštitúcie alebo inštitucionálni investori, tí sú otvorení kryptomyšlienke, tí sú otvorení kryptoinvestícií, len proste tam u nich je najväčší ten problém, že čakajú na ETF-ka. Dúfajme, že vďaka ARK Investment, ktorý teraz budú ponúkať v Amerike, investičný fond, ktorý obchoduje ETF-ka cez kanadskú burzu, dúfajme, že to odštartuje trošička market, alebo že sa zobudí SEC, ako ich urguje viacero spoločností, nielen Grayscale, ale hlavne teda Grayscale ich urguje, aby proste spravili nejaké regulácie a spustili Bitcoin ETF-ka práve v Amerike, keďže prichádza jednak Amerika ako štát, prichádza o obrovské zisky z tých investícií a takisto aj veľa investorov proste bude odchádzať z Ameriky. Americký dolár nie je na tom úplne najlepšie, celkovo proste má stále viac a viac problémov. Viacero investorov odchádza z Ameriky, keďže tam market je dosť komplikovaný práve teraz, čiže možno by im to celkovo aj pomohlo. Dobre, poďme teda na ďalšie správy. Cardano spustilo svoje smart kontrakty, veľký úspech pre Cardano, nebol tam skoro žiadny problém, hej, mali tam zopár takých tých chybičiek, ale to je zas úplne normálne. Následne začalo odpredávanie marketu, myslím si, že spôsobené aj teda Bitcoinom, ale taká klasika, na ktorú som upozorňoval, hej, buy the rumor, sell the news, čiže zatiaľ obrovský úspech, celkovo už majú spustené vyše 23 projektov, alebo teda smart kontraktov položené na ich blockchaine, čo je skvelá vec, myslím si, že tých projektov bude len a len stúpať. Celkovo som videl na Twitteri, že už niekto spravil aj NFTčka na Cardane, čiže máme tu už aj nejaké NFT projekty a očakávania sú teda veľké. Cardano na $10, či to dokáže alebo nie. Cardano má kopec priestoru a času a zlepšovania na to, aby mohli dokázať tú 10-dolárovú hodnotu. Či to bude do polovičky roku 2022, mne je to úplne jedno, nepozerám sa na takéto dátumy celkovo, ak vy investujete dlhodobo, tento timeframe ani príliš nie je dlhý. Hej. Keď sa pozriete na to, že ešte len prednedávnom bol začiatok roka 2021, kedy sme začali konečne mať nejaké uvoľnenie opatrení a zrazu sme v 9. mesiaci roku 2021, je to úplne bláznivé. Čiže takýto timeframe príliš nie je ani ďaleký, čiže netreba sa spoliehať úplne len a len na nejaký timeframe. Čo sa týka Cardana, ako som hovoril, majú ešte zopár upgradeov pred sebou. Tým ďalším je Basho a potom je tam Voltaire, čiže tu na prakticky by mali prísť na plne decentralizovaný systém, hej, a čo sa týka škálovateľnosti, tam uvidíme, že ako bude teraz fungovať Cardano, ale to Basho by malo vyriešiť škálovateľnosť. Celkovo by to pomohlo určite Cardano, hlavne skrz toho, že Ether proste zatiaľ so škálovateľnosťou má nejaké tie problémy, ale toto bola asi taká najväčšia vec, čo sa Cardano siete týka. Takisto aj Charles Hoskinson vyhral $50,000 bet, alebo teda stávku s Polymarketom. Polymarket si spravil takú srandu z Cardana alebo teda z Charlesa Hoskinsona, kedy mu povedali, že proste nespraví ani do 1. októbra tie svoje smart kontrakty a práve sa mu to podarilo. Čiže dúfajme, že teda Polymarket zaplatí tú stávku $50,000 a úplne najlepšia vec, že by to malo ísť na charitu podľa jeho výberu a Charles Hoskinson to má dať pre detičky s rakovinou. Čiže parádna vec. Dúfam, že to teda Polymarket splní. Dobre, čo sa týka Etheru, Ether je veľmi pomalý, odkazuje Kevin O'Leary. Je to veľmi populárny človek v Amerike, má svoju vlastnú show na CNBCčku, fakt, že má veľký odber. On má aj zainvestované do Etheru, ale vyjadril sa, že Ether je veľmi pomalý a má problém so škálovateľnosťou, preto verí aj v ostatné iné projekty, ktoré sa začnú škriabať hore a teraz poslednú dobu sme to videli. Hej, Cardano strela, Solana strela, Polkadot strela a viacero iných projektov, napríklad ako Avalanche, zažívajú pohyb smerom hore, čiže myslím si, že práve na tieto projekty by sme mali byť zameraní, hej. Tento dip on skončí, proste treba si sledovať a odsledovať hlavne teda Bitcoin. Zatiaľ, tak ako som hovoril, dlhodobo je to všetko a všetko závislé na Bitcoine, keďže je kráľom tohto daného marketu. On je tým stabilným kameňom, čo sa marketu týka. Dobre, ešte čo sa týka Ether a jeho Layer 2 Solution, to môžu byť práve riešenia na škálovateľnosť na Ether sieti, čiže celkovo ďalší projekt Arbitrum
Ten zažíva dosť brutálny boom skrz toho, že spustili Arbinian Yield Farming, ktorý prakticky fakt, že má obrovský záujem, je po ňom veľký, hej. Čiže to isté netreba zabúdať aj na Matic, alebo teda na Polygon. Poďme teda ďalej. Korea bude banovať viacero kryptobúrz, a to hlavne skrz toho, že proste nesplňajú nejaké regulácie. Čiže myslím si, že takýmto veciam takéto veci by mohli celkovo aj pomôcť marketu, ak je nejaká burza, ktorá centralizovaná burza, ktorá to myslí vážne s kryptomenami, tak určite by nemali mať problém ísť podľa tých daných regulí, podľa toho, že v ktorej krajine sú. ZABU je ten projekt a token, ktorý bol hacknutý, alebo ktorý, kde sa našiel nejaký problém, alebo teda exploit na Avalanche blockchaine a bolo odsúdených $3.2 milióna a nebudem vysvetľovať, že čo sa tam prakticky stalo. Stále je to o tom istom a to je len to, že vzniká tu fakt, že nový hype po budovateľských projektoch, čo je úplne skvelé. Viacero zaujímavých projektov sa buduje aj na Solane, aj na Avalanche, aj na Cosmos, aj na kade tade, ale dávajte si bacha, hlavne čo sa týka yield farmingov, alebo teda takých tých farmovacích DeFi projektov, skrz toho, že veľa vecí je proste len copy-paste a tam môže nastať obrovský problém, hej, keď to neprechádza žiadnym audit a málo ktorý projekt prejde nejakým auditom svojho kódu. Shiba Inu, jeho competitor Floki Inu, ten zažíva 250% pump smerom hore a šialenosť tu stále ešte funguje. Proste Elon Musk zatvitoval, že má nového psíka, hej, a ten sa bude volať Floki. A okamžite niekto si to spojil a našiel kryptomenu, ktorá sa volá Floki, čo som v živote ani nevedel, že tu nejaká Floki je. A proste bimba, z nech sa páči, 250% naraz, úplne bláznovstvo. Hej, ľudia sú psycho, čo to takto, keď to niekto vôbec nakúpi a odštartuje. Fakt, že je to úplne šialenstvo. Pochybujem, že Elon Musk vedel, že tu je nejaký Floki coin, ale vidno, že tento market je stále ešte dosť nevyspelý. Dobre. Jedna vec, o ktorej som chcel rozprávať už predtým, len som na to nejako zabudol, je, že Marvel a DC zablokujú, alebo teda povedali, že tí, čo vytvárajú komiksy pre Marvel a DC, proste nebudú môcť vytvárať svoje NFTčka, alebo predávať NFTčka, alebo predávať svoje NFTčka. Myslím si, že je to katastrofálna vec, jednak aj pre tých umelcov, ktorí vytvárajú tieto ich náčrty, keďže je to prakticky ich náčrt, možno aj keď sú zazmluvnení pod Marvelom, ale proste je to totálna katastrofa a vidno, že viacero spoločností, aj gaming spoločností, a hlavne teda aj na gaming som sa chcel obrátiť, je, že ešte vôbec nechápu, aký veľký potenciál môžu mať NFTčka a tokeny práve pre ich danú sieť. Marvel a DC, keď začnú teraz predávať nejaké svoje umenie, hej, keď budú predávať takýchto Spider-Manov, alebo gaming svet, keď budú predávať, že je nejaká veľmi populárna hra, dajme tomu, že Warzone, tak prakticky tam predajú nejakú zbraň alebo niečo, hej, čo si týpek kúpi a prakticky on to nevie už predať. Ďalej prichádzajú nové veci, čiže budú ísť len po tých nových veciach a to staré umenie sa nebude nejako posúvať, keďže o staré veci nikto nebude mať záujem skrz toho, že ak si to raz kúpia, už to ďalej nevedia odpredať. A tu nám prichádza ten obrovský plus pre gaming spoločnosti, kedy môžu dať voľnú ruku nejakým tvorcom, aby tvorili skiny, aby tvorili NFTčka. Títo budú môcť odpredávať ďalej ľuďom, ktoré sa budú vedieť použiť v nejakých hrách. S tým, že keď ste niekedy robili svoje vlastné NFTčko na Rarible, tak tam je taká zaujímavá vec, ktorú si viete nastaviť. Keď mintujete token, tak máte tam také tlačítko, že ak vy odpredáte niekomu token a ten token sa bude predávať ďalej niekomu, hej, že bude ísť z ruky do ruky, tak proste stále vy viete z tej danej sumy, čo tam je, alebo čo, za ktorú sa predá, stále viete získať 10, alebo 20%, alebo 5%, už koľko si tam to nastavíte. Čiže to je presne to, že niekedy v budúcnosti, keby otvorili tento market ľuďom a nejaký Spider-Man by tam bol totálne unikátny, ktorý by sa počiatočne predal, alebo Marvel by ho predal za nejakých, dajme tomu, $1,000 a potom
o niekoľko rokov na to ten obraz by začal, alebo to umenie, alebo to NFTčko by začalo stúpať na hodnote, lebo by tam bolo niečo unikátne, tak Marvel aj o 10 rokov na to by z toho vedel profitovať a hlavne keby to začalo stúpať na cene. A nielen Marvel, ale celkovo gaming svet. Čiže preto ja som úplne v pohode, čo sa týka toho daného marketu, skrz toho, že ešte strašne veľa spoločností a hlavne čo sa gamingu týka, veľké AAA spoločnosti proste ešte vôbec netušia, o aký potenciál a o aké zisky sa pripravujú, keby otvorili tento market, keby spravili peer-to-peer market. Čiže preto ja si myslím, že máme kopec, ale že kopec priestoru a kopec času na to, aby sa tento fakt sektor začal brutálne rozširovať. Čiže ja som z toho veľmi nadšený, zameriavam sa celkovo na gaming, alebo pozerám sa teda na gaming svet a dúfam, že to odstrelí market ako taký, alebo teda celkovo, hej. Čiže dobre, toto by boli správy na dnes, ja vám veľmi pekne ďakujem za priazeň a za pozornosť, my sa vidíme v ďalšom videu. Čaute.